Reláciu Bezbúdovci vám prináša spoločnosť Dopres www.dopress.sk. Reláciu Bezbúdovci vám prináša spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva Arkwrights pre Slovenskú republiku. Opäť pozdravujem z Trnavského útulku, vám všetkým opäť pekný deň, aj keď teda pekný ako pekný, už máme október, jeseň sa začala a nie každý deň bude úplne ideálny. To počasie sa postupne zhoršuje a aj psom na ulici alebo v útulkoch sa postupne zhoršuje ten život a chceli by ísť domov. My im s tým chceme pomôcť, tak máme tu ďalšieho pomáhača v Trnavskom útulku, ďalšieho krmiča v Trnavskom útulku. Dnes je našim hosťom v Októbrových Bezbúdovcoch Peťo Varinský, ahoj. Ahojte, ahojte. No, toto tu vyzerá, oni vyzerajú trošku ako v telke, my sme teraz tí diváci. Ty si televízny moderátor, moderuješ správy na jednej televízii, športové. Čo by si robil takto bežne v sobotu predpoludním, keby si nebol u nás v Trnave v útulku? Keby som nebol v útulku, tak každý druhý víkend som v práci, takže ten každý druhý voľný som buď niekde s rodinou, alebo niečo doma prerábam, takže tých víkendov väčšinou je také pracovné, by som povedal. No dobre, tak toto je dnes tvoja nová rodina, obleč monterky, ideme prerábať. Sme v Trnavskom útulku, vy poďte s nami, toto sú Bezbúdovci. Toto je Charlie. Je to psík, ktorého priniesol vlastný majiteľ, lebo nastupoval do výkonu trestu. Nesocializovaný zablšený psík trošku potrápil zamestnancov útulku. 2 dní ceril zuby z koterca a dával najavo, že v útulku sa mu jednoducho nepáči. Po 2 dňoch sa ale nechal presvedčiť na spoluprácu a na ďalší deň sa razom premenil na maznáčika. To, čo mu jeho asociálny majiteľ odopieral, to si teraz naplno v útulku užíva. Charlie sa veľmi naviaže na človeka, ktorý k nemu prejaví náklonnosť. Je to mladý, hravý psík, dokonca mu nerobí problém mať za kamaráta ďalšieho psíka. Môže byť adoptovaný rodinou, ktorá má odrastené deti, ktorých bude Charlie určite rád poslúchať. Toto je Charlie. Miňo bol odchytený v Košútoch, odkiaľ ho aj priviezli. Malý hravý psík prvé dni v útulku ťažko prežíval, dokonca z toho ochorel. Po vyliečení sa však z neho stal aktívny a náruživý psík. Po všetkých peripetiách zo začiatku je teraz možno o Miňovi povedať, že je to psík na jednotku, ak chce niekto pohodového psíka, ktorý nemá problém sa skamarátiť s hocikým. Miňo má asi rok, je očkovaný a čipovaný, už len si po neho prísť. Možno práve vaša rodina potrebuje takéhoto nezbedníka. Toto je Miňo. Limča je úkaz, ktorý zavítal do útulku v jedno nepekné, upršané popoludnie z Opoja. Aj napriek maximálnej snahe sa nepodarilo vypátrať majiteľa tejto Jack Terriérky. Je absolútne bezproblémová, čo sa týka ľudí. Miluje všetkých pracovníkov, návštevníkov, len so psami sa nekamaráti. A to v takej miere, že musí byť na ňu extra dohľad, keď je vypustená z koterca. Hneď sa uteká povadiť ku kotercom alebo k ďalším psíkom k plotu. Limča je asi poľovný pes, možno bola cvičená na škodnú, ale zatiaľ je škodná sama sebe, pretože musí byť sama v koterci a nemá sa ani s kým pohrať. Na adopciu k deťom je úplne vhodná, ale do rodiny, kde nemajú psíka a kde sa k ďalším psíkom nedostane. Toto je Limča. Stále sledujete Októbrových Bezbúdovcov, naším hosťom je Peťo Varinský a zatiaľ obyvateľom tohoto útulku je aj táto malá krásna fenka a každý náš hosť má takú súťažnú úlohu bez prípravy vymyslieť meno pre psíka alebo fenku, ktorú má na rukách, takže toto bude odteraz v Trnavskom útulku Lulu. Toto bude odteraz krásna slečna Lulu. No ja hovorím, že krásna, my sme sa tu tak trošku už poprechádzali po tom útulku a ty si hovorili, ty si aký pekný, ahoj, ahoj, tak čo je to pre teba pekný pes, čím ťa zaujme? Tak krása vychádza znútra, samozrejme. Ale tak nehovoríme o ženách teraz, tam je to 100%, ale tie psíčky si aj tak zvonku obzeráme. Tak ja som v čínskom znamení pes, mimochodom, takže ja som s psami vyrastal. Ja mám psov veľmi rád a mám rád tie ich očká, keď sú také veselé, keď zbadajú, že ide nejaké jedlo alebo nejaký človek sa im neprihovoriť a tá radosť v tých očiach, to je asi to pekné na tom psovi. A predsa len možno, keď to tak skúsime nejak dať väčšie, menšie plemeno, skôr tie čívavky a v kábelke by si nosil toho psíčka, alebo možno nejaký vlčiak na prechádzku do lesa, keďže ty si športový typ, podľa mňa, keď robíš tie športové noviny. Tak ja som vyrastal s malými psíkmi,
Mali sme malého bradáča a ešte mali sme 2 maltezačky, takže s malými psíkmi som vyrastal. No ale teraz som nedávno, pred pár rokmi, tú krízu dostal, lebo sa už pomenuli, že teda nejakého psíka, oslovil ma československý vlčiak samozrejme. No ale potom som si uvedomil, že nemám na to čas, nechcel by som, aby bol niekoľko hodín sám doma, tak som to ešte trošku odložil. Takže skúsil som malé plemená a vyskúšal by som aj väčšie, takže je to také aj. Momentálne nemáš psa, lebo nemáš na to čas. To je ten podstatný odkaz asi aj pre našich divákov, že naozaj, keď nemám čas, tak ten pes asi by nemal byť doma sám celé dni. O tom to je, tak je to člen rodiny, takže takisto nikoho nenechávame samého doma celý deň. Takže, ale moji rodičia si opäť kúpili psa, teraz majú Ridgebacka, takže pes v rodine opäť je. Takže tam chodím na také dávky psačie. No dobré, asi naozaj taký športový typ, že keby si teda psa raz zobral, budeš mať na to čas, že budeš s ním chodiť veľa von, veľa do lesa, alebo si takého gaučáka nejakého zoberieš a budete hrať spolu, ja neviem, hernú konzolu. Lebo viem, že aj toto ty hrávaš. Určite áno. Tak veľmi rád by som s ním chodil na prechádzky a samozrejme aj veľký pes, myslím, že má miesto doma, niekde pri krbe. Takže určite s ním treba mať kontakt aj doma a chodiť s ním čo najviac von. A keď si spomenieme možno na takých tých slávnych psov, Lesy alebo Komisár Rex, tak mal si niektorého takého svojho obľúbeného, možno v detských časoch, tvoj obľúbený najpsíček, kreslený, skutočný? Komisár Rex to bola veľká celebrita, myslím, že ich bolo až 5, sa oni tak niekedy menili flaky počas záberov, ale Komisár Rex každý chcel mať určite doma nemeckého ovčiaka, takže taký mne sa páči skôr taký celý čierny, ale je to jedna z rás, ktorá naozaj akože oslavuje. Dobre, my sa pôjdeme pozrieť na ďalšie psy, ktoré sú tu v Trnave. Bol si inak vlastne už niekedy v útulku, alebo je toto tvoja úplne premiéra v Bezbudovcoch? Je to vlastne taká moja premiéra. To je pravda, ešte som nebol v útulku, ale veľmi sa mi to páči. No dobre, a vy ste pri tom, tu sú ďalšie psy, ktoré sú u nás v Trnave. Betka je kokrica, ktorá bola hlásená ako psík, ktorý leží 2 dní pod autom. Do útulku bola privezená s diagnózou vraj po autoúraze. Betka nevládala chodiť. Na rentgene sa ukázali útvary na pľúcach, zväčšené srdce a posunutý stavec na chrbtici. Aby sa stanovila správna diagnóza, potrebovala Betka CT vyšetrenie a dôkladné vyšetrenie pľúc, ktoré sa však robí v Brne. Všetko toto Betka úspešne absolvovala, hoci vyšetrenie bolo nákladné a dosť zaťažilo útulkáčsky rozpočet. Vďaka ľuďom, ktorí na Betku prispeli, sa toto všetko mohlo absolvovať a výsledok je ťažký zápal pľúc. Do akej miery sú pľúca poškodené, sa uvidí až po antibiotikovej kúre a kontrolných vyšetreniach. Betka je však milá fenka, ktorá si zaslúži druhú šancu. A útulok je tu preto, aby takéto šance psíkom poskytoval, hlavne vďaka ľuďom, ktorí útulok podporujú. Toto je Betka. Mladučku, asi 10-mesačnú fenku Abu vyhodil majiteľ práve v čase hárania. Pri jej príchode do útulku teda spôsobila malú revolúciu. Aba však veľmi smútila a jej večerné plačlivé koncerty sa niesli z útulku široko ďaleko. Jednoducho speváčka, preto sa volá Aba. Po pár týždňoch v útulku už nie je Aba pre psíkov zaujímavá a ani jej večerné koncerty už nie sú až také časté. Zvykla si, len v útulku si nevedia zvyknúť na ľudí, ktorí vyhadzujú takýchto milých psíkov jednoducho beztrestne. Aj vďaka nevšímavosti okolia môže človek bez povšimnutia vyhodiť psíka aj preto, že susedia jednoducho nemajú záujem alebo sa boja takéhoto bezcitného netvora ohlásiť. Aba v útulku ešte absolvuje kastráciu a potom si bude hľadať rodinu, ktorá ju bude veľmi ľúbiť. My veríme, že to bude do zimy, pretože je hladkosrstá a zimu v studenom koterci by nemusela prežiť. Toto je Aba. Stále sledujete Oktobrových Bezbudovcov, takto vyzerá Peter Varinsky, keď premýšľa. Silno premýšľa, lebo o chvíľu bude dávať súťažnú otázku. Minulý mesiac tu stál vedľa mňa takýmto spôsobom Marian Čurko a aj ten sa vás pýtal svoju súťažnú otázku o tom, podľa čoho dávajú mená psom oni. Bolo to podľa gréckych bohov. Ak ste toto napísali, tak ste boli v tom žrebovaní a gratulujeme tomuto človeku, ktorý vyhráva granule pre jeho psa od nášho sponzora. A Peťo Varinsky už pomaly prišiel na tú svoju súťažnú otázku, verím, a pýta sa vás do budúceho mesiaca, že dvojbodka ideš. Koľko piškotcom rozdá v ilustračných záberoch? Ale srandujem. Otázka je, ako sme nazvali tú malú zlatú fenku, ktorá sa tak triasla? Aké meno dostala? Napíšte nám to na súťaž@bezbudovci.sk. Stále sledujete Bezbudovcov. Z Trnavského útulku sme sa ale teraz na malú chvíľu premiestnili do Trnavského kamenného mlyna, kde sa v septembri uskutočnil Deň rodinného psa. Sadni.
Akciu Deň rodinného psa nám priblíži organizátorka Zdenka Mauricová. Akcia Deň rodinného psa je vlastne o psíkoch a majiteľoch, o tom, ako spolu vedia komunikovať, ako sa vedia zosúladiť a s tým, aby sa naučili tým psíkom viacej rozumieť. Počas celého dňa sa konajú, ako prvá je výstava psíkov, potom je výstava špeciálne pre plemeno Border Collie s rodokmeňmi aj bez rodokmeňov. Taktiež tieto všetky výstavy sú pre psy všetkých plemien, či už majú rodokmeň alebo nie, alebo sú to krížence, všetci sú na jednom mieste a posudzujú sa, sú si rovnocenní. Taktiež na tejto akcii sa budú zúčastňovať aj psi športovci. Návštevníci si môžu pozrieť a teda majiteľia psíkov vyskúšať napríklad psi šport Dog Derby, čo je hod s lietajúcim tanierom na terč, taktiež agility, čo je vlastne skok cez parkourové prekážky a v neposlednom rade si môžu zasúťažiť v súťaži Psí talent. Deň rodinného psa sme sa rozhodli zorganizovať kvôli tomu, aby sa čo najviac ľudí so psíkmi stretlo tu aby videli, čo všetko sa dá so psíkmi robiť a taktiež ide hlavne o psíka ako domáceho miláčika, ako člena rodiny a jednoducho není rozdiel medzi psíkom, ktorý má rodokmeň a ktorý nemá rodokmeň. Všetci sú milovaní. Lucky je psík, ktorý sa týždeň túlal po nedalekej dedine. Aj napriek vyhláseniam v miestnom rozhlase sa k nemu nikto nehlásil. Po príchode do útulku však svitla nádej, pretože Lucky bol čipovaný, ale nádej veľmi rýchlo zhasla. Čip nemal správne údaje. Takéto prípady sa dosť často stávajú. Hoci je psík čipovaný, veterinár si nesplní povinnosť zaregistrovať psíka do registra alebo majiteľ nenahlási zmenu čísla. Lucky teda zostal v útulku a hľadá sa mu domov, kde by sa mohol dosť vyšantiť, lebo je to mladý, aktívny psík a dlhodobý pobyt v koterci sa mu nepáči. Toto je Lucky. Eliška to vo svojom zatiaľ krátkom živote nemala ľahké. Najprv ju priniesla mestská polícia do útulku a pretože nebolo miesto, musela pár dní stráviť v odchytových kotercoch. Nakoniec mohla dnu do útulku, ale pre stres ochorela a musela sa dlhšiu dobu liečiť zo zápalu žalúdka. Potom sa na ňu usmialo šťastie v podobe staršieho páru, ktorý si ju adoptoval. Eliška teda prežila 3 mesiace v rodine, ale pre jej deštruktívne správanie v čase, keď zostávala doma sama, sa nakoniec vrátila do útulku. Eliška je nesmierne milá, ale potrebuje rodinu, kde by nezostávala sama počas celého dňa, lebo zo stresu ničí zariadenie bytu. Takéto správanie sa dá odstrániť, ale potrebuje odborníka a hlavne trpezlivosť. V predošlej rodine ju nemala. Eliška je vhodná do mladej aktívnej rodiny, kde po dlhých prechádzkach alebo agility nebude mať chuť a silu robiť neplechu. Toto je Eliška. Túto malú ratlíčku jasanu priniesla pani, ktorá tvrdila, že Fenku niekto prehodil k nej do záhrady. Nakoniec sa ale ukázalo, že pani nemá záhradu, ale býva v byte a Fenka je jej vlastná, len sa jej chcela zbaviť, pretože šteká. Aká novinka, že pes šteká. Nezodpovednosť a bezohľadnosť tejto pani je až zarážajúca a ťažko pochopiteľná pre toho, kto má svojho psíka ako člena rodiny. Prechod z bytu do koterca bol pre Jasanku poriadny šok. Spočiatku si nevedela zvyknúť na prostredie, hoci k ľuďom bola od začiatku milá. Malinká Fenka, ktorá má asi rok, si nezaslúžila takéto správanie majiteľky, preto sa jej hľadá čo najlepší domov, kde už nič takéto nehrozí. Treba ale podotknúť, že Jasanka je aktívna a nie je vhodná do rodiny s malými deťmi. Jasanka je už sterilizovaná. Ešte stále s nami v Bezbudovcoch Peťo Varinský a toto nie je tá malá Fenka, ktorú držal predtým na rukách, to bola Lulu, toto je jej braček a keď ti tak idú tie mená, tak skúsme aj pre neho niečo vymyslieť. Tommy. Dobre, tak Lulu a Tommy sú noví súrodenci u nás v Trnavskom útulku. Keď tu máme speváka, pýtame sa, či má nejaké nové CDčko, keď tu máme herca, tak kde ho uvidíme, v akých hrách, seriáloch, chystáš sa niekde hrať alebo niečo spievať? Robíme nový album teraz, by som chcel odpromovať. A nie, tak ja už len tak trošku hobby šport, takže začína nám sezóna. Máme takú mestskú ligu basketbalovú, takže keď sa leto opýta, teda keď sa jeseň opýta, čo si robil v lete, tak povieš, že nič a začneš hrať s takým bruchom, a keď ti narastlo cez leto. Ja si to tak predstavujem, vieš, že keď je športový nejaký spravodajca, športový redaktor, moderátor, že oni sú tak namakaní v tých športoch, že všetko im ide normálne ľavou zadnou. Je to tak, si ty taký multitalentovaný čávo športový? Dalaj Lama by sa hneval, keby som povedal, že áno, takže nehovorím áno. No dobré, ale ja sa hlavne teším, že teda máš to srdce na správnom mieste a našiel si čas na návštevu Trnavského útulku, takže ďakujeme veľmi pekne. Ja ďakujem, veľmi príjemný zážitok.
Peťo Varinsky s nami v Bezbúdovcoch v októbri, my sa vidíme v novembri, dovtedy ahoj. Sú tu Bezbúdovci. Som u Bezbúdovcov, je tu veľa krásnych psov, príďte si jedného vybrať a môže u vás doma štekať. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla spoločnosť Giltrade, dodávateľ krmiva Arkwrights pre Slovenskú republiku. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla spoločnosť Dopres www.dopress.sk.